Už sem chodím len kvôli tebe na túto ulicu. Invalidný, vdovský, 179 eur. Do parlamentu? Imro, tu sa rozhoduje bez nás. O mesiac bude stať diaľnica. V tomto štáte nič nezmeníš. Pred parlamentnými voľbami je v meste naplánovaná ďalšia vlna protestov v súvislosti s dokumentom Gorila. Protestujúci sa chystajú demonštrovať proti korupčným praktikám popísaným v údajnom spise. Zhromaždenie sa má odohrať pred parlamentom Slovenskej republiky o 19. hodine. Budete skvelá v divokom tanci. Ďakujem. Prosím vás, mohli by ste nás odfotiť? Prosím vás. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Ďakujem. Ďakujem. O 15 minút natáčam v Bčku. Nech sa páči. Dones tú bielu 500. Tu si natočia. A trocha ju opráš od prachu, nech to nevyzerá ako. Ahoj. Ahoj moja, čau. Díky, že si našiel to. Dobre, super, môžeme? Málo kto vie, že jeden z našich najznámejších motozávodníkov je v súkromí vášnivý záhradkár. Tie preteky v 2004 to som vyhral ako prvý človek zo Strednej Európy. Honzo, veľa ľudí ťa pozná ako závodníka, ale ty máš v skutočnosti vznešenejšie ciele. Povieš nám o svojom pôsobení v politike?
Mišelka, takto. Hovorili sme o motorkách, tak o motorkách. Prepáč, jasne, Na toto sa ma prosím ťa nepýtaj. Dobre moja? Mamička? Ahoj a ďakujeme ešte raz. A dám ti vedieť, keď sa to bude Moja. vysielať. Fajn. Prosím ťa, chodím otvoriť. Dones mi 13 kľúč, prosím ťa. Myslíš, že ľudia prídu? Určite, ľuďom záleží na Slovensku. Dobrý, pripojíte sa? Hej mládež, toto tu zbalte. Tu nemôžete byť. Prerušujeme vysielanie mimoriadnou správou. V Bratislave sa strieľalo. Prinášame vám reportáž pre budovy Slovenského rozhlasu, kde za bieleho dňa neznámy útočník zastranil moderátorku Andreju Paladinovú. Prišla som na hľúka, ona bola mŕtva. A sa mi ospravedlnila, že som to musela vidieť a poslala ma preč. Tragické udalosti pokračovali, keď útočník zastrelil známeho motozávodníka a bývalého ministra dopravy Jana Zetika. Útok sa odohral priamo v Zetikovej vile v luxusnej časti Bratislavy. Dostal, čo si zaslúžil. Na mesiace bol ministrom a ten si okolo svojho baráku si zaškaliť. Tak zavraždiť ho a bez súdu. A čo na súde? Dobře, švagr má pistol. Ja ti donesu a pokračuj. Útok na moderátorku mohol súvisieť s jej nedávnou autohaváriou, pri ktorej zahynulo 6-ročné dievčatko. Rodina zosnulej ju obviňuje z manipulácie súdu. Vyšetrovateľom sa podarilo zostaviť identikit útočníka. V prípade, že uvidíte muža, ktorý vyhovuje opisu, prosím, obráťte sa na políciu. Ukludnite sa, odchod, vozite sa. Mrzí ma to, pán poslanec. Na druhej strane aj chápem. Do parlamentu bol doručený list od zosnulého útočníka. Obsahuje údajné dôvody útokov, ako aj priložený posudok lekára potvrdzujúci, že páchateľ bol psychicky zdravý. Presné znenie listu je utajené. V reakcii na minulomesačný útok dostali všetky vládne budovy posilnenú ochranu. Celkové investície sú odhadované v hodnote 115 miliónov eur. Vládni činitelia sa tak o svoju bezpečnosť už nebudú musieť obávať.
Dnes do parlamentných hlavíc zasadli noví poslanci. Volebná účasť dosiahla historicky najnižšej hodnoty. Zloženie parlamentu sa tak zmenilo iba minimálne. A teraz na milšiu tému. V Rakoviciach sa narodilo 7 mačiatok.